Ahojte, tak dneska si ukážeme, ako poskladať bicykel Amulet 24 Speedy. Bicykel vybalíme. Pri vybalovaní treba dávať pozor na medené spony. Dá sa na tom poškrabať bicykel alebo aj vy, takže následne ich vyberieme. Bicykel vyberieme zo škatule. Osedlovku pripevníme o stojan. Pri vybalovaní bicykla je lepšie miesto rezáku používať štikačky. Nepoškrábame tým bicykel. Po vybalení bicykla je dôležité ho skontrolovať z každej strany, či nie je nejak prepravou poškodený. Ak nie, môžeme následne dojsť k montáži. Treba nám upnúť v prvom rade riaditka. Potrebujeme na to takýto štvorkový imbus. Odmontujeme si celú prednú časť volantového predstavca. Po demontáži prednej časti volantového predstavcu zoberieme volant. Správne napravíme vedenie kabeláže a boudenov, tak aby sa to nekrížilo. Pri montáži je vidno, že volant má vydrážkované časti, tie slúžia na presné upevnenie do volantového predstavca. Drážkovanie je v takej šírke volantu ako samotný volantový predstavec. Slúži na to, aby riaditka sme vedeli veľmi rýchlo namontovať a vedeli, že je správne v strede. Vidíme, kde to začína, kde to končí. Rovnaká šírka ako volantový predstavec. Rovnako ako sme demontovali prednú časť volantového predstavca, ju namontujeme späť. Skrutky sme si neutiahli kvôli tomu, že nám treba nastaviť ešte samotný uhol týchto riaditok a tých komponentov, ako sú brzdové páky. A správny uhol nie je, ale nemá to byť takto vo vodorovnej polohe, ale mali by smerovať trošku smerom dole. Následne skrutky utiahneme. Takže zoberieme si rýchloupínák predného kolesa, samotné koleso, rýchloupínák prepcháme cez rám a pred montážou si povolíme webbrakeovú brzdu. Takže webbrakeovú brzdu si uvoľníme následne, dáme dolu prachovku, chytíme si jednou rukou čiernu časť, tú striebornú potiahneme a odistíme. Teraz si môžeme namontovať to predné koleso. Následne spojíme brzdu. Takto po založení predného kolesa nám zostávajú pedále. Pedále sú vždy označené ľavý a pravý. Pravý na pravú stranu, ľavý na ľavú stranu. Výrobca chránil takýmto spôsobom, že ak tá nálepka tam nie je nalepená, tak sa dá pedál rozpoznať takýmto spôsobom. Pravý pedál má hladkú stenu osky, ľavý pedál zárezy, aby to bolo cítiť rukou. Takže pred montážou pedálov odporúčam určite natrieť závit vazelinou. Takže pravý pedál na pravú stranu uťahujeme, ak sa dá, rukou, aby sme chytili správne závit, až následne uťahujeme. Bereme si 15-kový vidlicový kľúčik na utiahnutie. Ak máme bicykel stojanie, je na to takáto finta. Kľúčik držíme a pedál točíme dozadu. Pedál sa uťahuje. Po namontovaní všetkých komponentov bicykel dáme zo stojana dolu, aby sme správne a dobre prekontrolovali upevnenie kolies, následne poriadne dotiahnutie pedálov a dorovnanie riaditok. Zostane nám vytočiť volant, aby išiel súbežne s kolesom. Použijeme na to štvorku imbus a volant utiahneme. Najprv vrchnú skrutku, potom spodnú skrutku. Dotiahneme pedále. Prekontrolujeme ešte kolesa. Zadné koleso už bolo namontované, ale pre istotu ho prekontrolujeme. Či je správne osadené a dotiahnuté. Prekontrolujeme ešte predné, či je správne založené, utiahnuté. Následne dáme bicykel do stojanu, aby sme domontovali príslušenstvo ako odrazky a zvonček. Takto nasadíme odrazku, plastovú skrutku, otočíme a máme namontované. Taký postup je aj pri prednom kolese. Takže teraz tu máme zadnú odrazku. Treba dávať pozor pri montáži, že je pod uhlom. Mala by smerovať smerom hore
Vložíme ju do stojanu, zacvakne, následne skrutku vyštrubujeme, prevlečeme cez sedlovku, následne naspäť skrutku vrátime a utiahneme. V montáži treba dodržať ten uhol, má smerovať dohora. Takže ešte predná odrazka, rovnaký postup, zacvakneme do držiaku, vyskrutkujeme skrutku, prevlečíme cez riaditka, skrutku vrátime. Pri prednej odrazke si netreba dávať pozor na ten uhol, pretože na riaditkách si ho pred úplným zaštrubovaním vieme donastaviť podľa požadovaného uhlu. Zvonček rovnako ako odrazku, vyštrubujeme skrutku, vlečieme cez riaditka, väčšinou uchycujeme na pravú stranu riaditiek. Predtým, než zvonček úplne utiahneme, nastavíme do požadovanej pozície. Následne utiahneme. Ak sa vám stane, že ten zvonček namontujete tak ako ja, nič sa nestane, pretože tá spodná časť je nastaviteľná a vieme si zvonček pretočiť, aby bol presne na palec. Jedine, čo nám ešte zostáva pred použitím, je dofúkať kolesa. Požadovaný tlak vždy nájdete na plášti. Požadovaný tlak je buď v baroch alebo v kilopaskaloch. Bary pozná každý. Nájdeme si, že je to 2,8 až 4,5, takže niekde uprostred. Pumpu nasadíme na ventil, pumpu zaistíme, nafúkame. Tak ako sme nafúkali tlak do zadného kolesa, rovnaký tlak nafúkame aj do predného kolesa. Takto máme zložený a nastavený celý bicykel, pripravený na jazdu. Všetko potrebné nájdete v manuáli, tak ako celú montáž. A ja vám už len prajem veľa šťastných kilometrov.